Dobre, takže toto ideme opustená budova. Vošli sme teraz dovnútra. Ideme do nejakej opustenej cigánskej jaskyne. No jaskyne, zabilako. Jak môžete vidieť, tu sú aj madrace. Toto je kabela, tu sú proste boty. Ty kokso, to je fakt bordel. Strašný. Kamo, tu sú nákupné tašky dokonca. Fakt? Akože ja by som tam tak už nešiel, ale... No však ani ja. Kokos, na čo som Jabo. Toto je normálne zbierka bot, ty kokos, nechcete ľudia? No aj zapalovače. Všetko možné. Taká stará váha. Za toto už nepôjdeme. Tam to vypadá dosť na kliešťa. Dobre, ako podľa mňa by sme mohli ísť naspäť. Dobre, tak teraz ideme von a potom ešte pôjdeme na horné poschodie ešte s našim kamošom. Dobre, tak ideme na druhé poschodie. Kokos. Tuto je samé sklo. Dobre, tak ideme hore. Fuj. Bata, ale ja som minul bola. To tu praskalo. Ty kokso, to bylo. Ty kokso. Ty kokos. Normálne, kúkni sa, tu je normálne satanský klub. Ty kokos. Hej, poznáte? Kto to pozná, tak nech dá like na toto video. Ideme ďalej. Hej tam, kokso, ale... Ja sa čudujem, že tu nikto není. Hej, že keď tam boli madrace a všetko a proste nikto tu není. Vieš, dobre, som sa zlákol. Dobre. Ty kokso, ale jaké okno? Ty krlo? Strašne dobré okno. Zasprievané splátať. Teraz. Tak teraz ideme dole a ideme natočiť celý spodok. Ale sklad je hrozne veľa. Veľmi. Ty kokso. Dobre, pozor, aby si sa nešmykol. No, normálne, že sú... Ale normálne to tu porozbíjame celú potom. Kokos. Tak tam možno ideme radšej. Určite to není celé video, lebo ešte sem pôjdeme. Normálne tu je toľko bordelu, že... Takže veľa. Ty kokso, ale tam je aj nejaký bunker. Ty kokos, to čo je? Ty vypadá, že je to z plastu. A normálne to všetko vyhádzam. Aj tehly, len toľko tam je tehal. Jaj. Len toľko tam je tehal. Ty kokos. Tady nechoďte. Normálne zbierka. Není to žiadna vážna. To je nejaká konštrukcia. Z auta? A ideme sem. To je dobrá zbierka oblečenia. No, však to. Tam je ešte medaj. Medaj, to čo je? Ja i med. A hej, tam je spray. A tu sú nejaké karty, ty kokos, nechcete zahrať? Také mám ešte aj ja doma. Ľudia, tak toto je koniec videa a Čaute. čaute.